Váš čas je obmedzený, takže ho nestrácajte životmi druhých ľudí. Neostávajte v pasci dogmy. Nežije s výsledkami myslenia iných ľudí. Nenechajte sa odradiť názormi druhých a utopiť tak svoj vlastný vnútorný hlas. A čo je najdôležitejšie, majte odvahu nasledovať svoje srdce a intuíciu. Oni už vedia, čo naozaj chcete v živote dosiahnuť. Všetko ostatné je druhoradé.